Čo znamená, keď je platnička vyklenutá mediálne, dorzálne a tak ďalej. Volám sa Roland Habara a špecializujem sa na bolesti pohybového aparátu, vrátane tetány a migrén. Všetky informácie nájdete na www.masažnaterapia.sk. Vyklenutie platničiek v rôznych smeroch alebo v rôznych rovinách je v podstate veľmi jednoduché. Keď si zoberieme platničku, tak toto je smer dorzálny, alebo teda je to mediálna rovina, to znamená, to vyklenutie je takto zhruba. Pokiaľ je to paramediálne, to znamená, je to veľmi mierne od mediálnej roviny, to znamená zhruba takto, čiže týmto smerom. Pokiaľ je to mediolaterálne, tento smer je laterálny, tento smer je mediálny, čiže tá platnička bude vyklenutá zhruba takto. Pokiaľ je tá platňa poškodená a teraz nalieva sa extrudát alebo vyklenuje sa extrudát smerom dole, tak je to kaudálne a pokiaľ je to smerom hore, tak je to krániálne. Samozrejme, môžu sa kombinovať jednotlivé nálezy na platničkách, čiže najčastejšie sa stretnete teda s vyklenutím mediálnej alebo mediolaterálnej rovine alebo paramediálne.